Tak, milí priatelia a priaznivci Urbexu, opäť vás zdraví prešovský Urbex. Nachádzam sa v rekreačnej oblasti Sigord, neďaleko Prešova. Toto, čo tu vidím pred sebou, je hotel Sigord, ktorý už dávno je nefunkčný, ktorý sa chystám teraz preskúmať, tak poďme na to. Táto oblasť Sigord je veľmi vyhľadávaná na rekreáciu, pretože je tu celkom pekné prostredie. Dá sa tu robiť aj piknik, alebo tak. Sú tu aj rôzne chaty, hotely, len tento tu, jeden, je už dávno zanedbaný a opustený. Poďme na to. Najprv musím vymyslieť ovšem, jak sa dostanem cez túto džungľu. Ale tak snad nejakú cestičku nájdem. Tadiaľ to asi nie. Tamto tam vyzerá jak vstupná brána, ale neviem. Respektíve tadiaľ to asi nie, pretože za prvé tu už je niečo používané, to je jedna vec, a druhá vec, že nechcem, aby ma tu niekto vymakol. Takže musím ísť len nejak ináč. Moment. Že by tady to, je to tu také všelijaké, ale možno, že tady to by sa dalo dostať. Tak, dobre. Kopu trnia. Moment, nechcem byť celý doškrabaný. No, dobre, tak nejak som sa prebil cez tú podľačinu. No a som pri hoteli, idem dovnútra. Dúfam, že tu nikoho nestretnem. Mám síce prostriedky na obranu, ale tak bol by som nerád, keby som ich musel použiť. Tam trochu viac svetla, tak vchádzam dovnútra. Tu je akýsi nárazník z auta, neviem síce akého, značku kto ho vie, ale je to nejaký nárazník, no. Tento objekt nie je nijak oplotený, ohradený ani nič, preto tu má prístup hocikdo. No, tu vidíme zase nejaké nápisy na nášho bývalého predsedu vlády, ktorého asi nikto nemá rád. Tu je asi len nejaký kumbál. Idem ďalej. Neviem síce kam som sa tu dostal, ale lepšieho asi som v nejakej pivnici alebo tak. Není tu nič zaujímavé, respektíve, nie, toto nikam nevedie. Idem ďalej. Tu si môžem tak ľahko akurát buchnúť hlavu, lebo je to tu nízke. Tu je samý bordel. Zase nejaký nárazník z auta, kumbál a nič iné. Hovorím, toto bude asi len nejaká
pivnica alebo niečo také. No to nikam nevedie, je tu len bordel. Dobre, idem teda ďalej. Toto nevedie nikam. Musím nájsť nejakú inú cestu, ako sa dostať na vyššie poschodia. Toto je zjavne len nejaká pivnica, ktorá nikam nevedie. Dobre, poďme. Baterku vypnem. No takže opäť som vonku, pretože tieto pivničné priestory nikam nevedú. Pokúsim sa nájsť nejakú inú cestu. Tam vzadu vidím nejaké schodisko. Tam vzadu vidím nejaké schodisko, že by tadiaľ. Lebo toto, čo som preskúmal teraz pivnicu, to fakt nikam nevedie. No, zase sa budem musieť prebíjať cez džungľu. Ale kadiaľ asi najlepšie? Tadiaľ. Poďme, tadeto. Keby to bola len džungľa, akože normálne rastliny nejaké také, a tak budíš len, že je tu plno bodľačia. A to ma štve najviac. Pretože za prvé budem doškrabaný a za druhé si môžem roztrhať gate. A to by som nerád. No, dobre, poďme na to. Takže našiel som si nejakú cestičku a teraz mám na výber. Po týchto schodoch, lenže nevyzerajú kto vie bezpečne. Nevyzerajú vôbec bezpečne a tu už aj chýbajú. Dobre, tak pôjdem inakade. Pretože tadeto sa asi nikam nedostanem. Napríklad tadeto. Tu tiež vidím nejaké vchody, kadiaľ by sa teoreticky dovnútra dostať dalo. Skúsim pozrieť sem. No, ale nič. Nejaký kamrlík, ale ktorý nikam nevedie. Toto nevedie zjavne nikam. Pozriem ďalej. Páni moji, tu dokonca ešte také celkom schopné dvere, ako keby tu ešte stále niekto býval, alebo tak. Ale netuším. Podľa mňa toto už je dávno opustené, že tu už fakt nikto není, ale kto vie? Keď nakúknem tadeto, tam je nejaké, vidím tam fúrik, stôl. Páni moji, že by tam niekto dačo mal uskladnené. Lebo aj tieto okná sú ešte také celkom schopné. Tak kto ho vie? Dobre. Pozriem ďalej, možno, že niečo objavím. Tu neviem, no toto nevedie nikam, ale tam ďalej by sa to preskúmať dalo. Preliezať okná sa mi veľmi nechce, ale tak keď nebudem mať na výber, tak nebudem mať na výber. Ale možno, že by sa to aj dalo obísť, pretože tu sa dovnútra dostať dá. Kde to som? Možno je to nejaké... Neviem. Identifikovať sa to už pravdu povediac nedá. Pripomína mi to starú opustenú nemocničnú spaľovňu u nás v Prešove, kde už som na Urbexe bol. A tam sa tiež nedalo už identifikovať, že kde čo bolo. Podobne ani tu. Tu sú nejaké schody vedúce dole, možno že do tých pivničných priestorov, ktoré som už
preskúmal. Ale kto vie, idem sem. Chvála Bohu, zatiaľ som nestretol nikoho. No, lenže tu sú len nejaké kamrlíky. Možno, že nejaké sklady, alebo ja neviem čo. A súdiac podľa týchto okachličkovaných stien, ktoré tu vidím všade naokolo, je možné, že tu bola kuchyňa. Dosť možné. Pozriem semka. Tiež len akési malé miestnosti. Samozrejme, z pôvodného vybavenia sa tu už nezachovalo nič. Tam dole sú tie pivničné priestory, kde som už bol. Dobre, tak idem ďalej. Nič. Tu je niečo väčšie. Áno, nejaká väčšia miestnosť, respektíve miestnosť. Vyzerá to skôr na nejakú chodbu. Nejaká chodba, pretože tu není nič, čo by dávalo indície, že tu boli nejaké izby alebo niečo také. No, izby tu neboli samozrejme, tie boli vyššie. No ale... Aha. Takže tu asi bol vstupný vestibul. Áno, lebo tu, keď pozriem vonku, tak tu sú prístupové schody. A tu taký prístrešok, takže súdiac podľa toho, tu bol nejaký vestibul. Pozriem semka. Je to malé. Tu možno len záchody alebo niečo také. No, samozrejme, už tu není nič, ale také malé miestnosti, možno fakt len záchod. Pozriem ďalej. Takisto tu. No. Hej. Tu bol určite pánsky záchod, pretože tu ešte vidno nejaké záchody. Nejaké stopy. No, sa tu nezachovalo už nič. A tu boli kabínky. Áno, čiže tam predtým som bol na ženských a teraz som na mužských záchodoch. No dobre. Takže opäť som vo vstupnom vestibule a tu vidím schodisko vedúce nahor. Tu je nejaká diera, kto vie, možno, že výťahová šachta. Respektíve, neviem, či tu fungoval výťah. Možno áno, možno nie, kto vie. Dám sa hore, dúfam, že sa to so mnou nepreborí. Ale tieto schody vyzerajú bezpečnejšie ako tamtie, ktoré už aj chýbali a po ktorých by som sa teda bal ísť hore. Nazriem semka. Som na nejakom medziposchodí, ale tu možno bol fakt len nejaký kumbal, pretože je to malé a nevedie to nikam. Idem vyššie. No, teraz sa nachádzam na prvom poschodí a súdiac podľa toho, že táto šachta pokračuje hore, vyššie, tak ja si myslím, že áno, že toto bola výťahová šachta. Tu ešte na stenách sa zachovali nejaké kúsky tapiet, ktorým to bolo tapetované, takisto tu. Idem pozrieť. No a tu vyzerá, že vchádzam do prvej hotelovej izby. Áno,
Tu bolo sociálne zariadenie. Tu môžeme vidieť ešte, že tu bol sprchový kút a tu možno záchod. Dobre, takže vchádzam do prvej hotelovej izby. Nie je veľká, len taká malá. Ale nezachovalo sa tu už nič. Je to tu úplne iné a viac devastované, ako keď som bol na Urbexe v Kúpeľoch Korytnica, kde je to celkom ešte také schopné. Ale tento hotel, kto ho vie, či by sa dalo s tým ešte niečo urobiť. Ono je to už tak zničené, zdevastované, že ja si myslím, že už len zrovnať so zemou a postaviť čosi nové. Všetky izby vyzerajú rovnako. Tu ešte vidím, čo to je. No, je to tapeta. Som myslel, že či nie koberec, ale nie. Takže toto je ďalšia hotelová izba. Je len ťažko uveriteľné, že kedysi tu toto fungovalo a ľudia tu boli ubytovaní. Rekreanti, ktorí sem prišli na výlety, alebo respektíve možno, že tu fungovala aj škola v prírode. Prostredie tu na to schopné je. Nič. Tu sú len izby. Ale všetky vyzerajú rovnako. Nič zaujímavé. Pozriem sem. Tu je asi len ďalšia izba. Jasné. Tu vidím ešte nejaký pozostatok koberca. Idem ďalej. Kto vie, že čo bolo tu? To tiež vyzerá jak výťahová šachta, ale možno, že nie. To určite nebola výťahová šachta. No, tu leží na zemi nejaká fľaštička vyzerá, že detský olej. Tu asi len ďalšie hotelové izby. Záchod. Idem do tejto. Tu ešte vidno, že tieto izby mali aj balkón, čož tam tie nemali. Áno. Práve sa nachádzam na balkóne jednej z izieb, ale ku okraju ísť nechcem, lebo by som sa stadiaľ zrúbal a mohol by som sa aj zabiť. Dobre. Idem ďalej. Čiže tieto izby síce nemali vlastný záchod a kúpeľňu, ale tie boli na chodbe, ale mali zase balkóny. Také trochu iné. Dobre. Semka. A tu je všetko rovnaké. Všetko rovnaké. No, tu je záchod určite. Tu možno, tak to nazriem dovnútra, tu možno tiež len záchod, lebo tu sú kabinky. A tu? Netuším. Tu v každom prípade bolo schodisko, po ktorom sa dalo vyjsť hore, pretože tu vidno, že boli schody. Ale tieto už neexistujú. Kto vie, či nájdem nejaké ďalšie, po ktorých sa dostanem vyššie, na vyššie poschodia.
Tu len izba. Nič zaujímavé. Dobre, tak toto mám prejdeté. Teraz sa pokúsim nájsť tie schody, ktorými som sem vyšiel. A pozriem sa vyššie. Čo som asi tadeto. Jasné. No, tu je chodba. Toto už som prezrel, to sú len izby. Tam si môžeme všimnúť tabulu, ktorá upozorňuje, že je to súkromný majetok, lenže ja neviem, prečo ten vlastník s tým nič nerobí, keď mu na tom tak záleží. Tento objekt není ani nijak ohradený, takže ja si myslím, že majiteľ sa na to už dávno vyprdol. Tu sú schody, ktorými som prišiel, a to sú jediné schopné schody, ktoré ma povedú aj vyššie. Inak ostatné sú buď už tak zdevastované, že už sa po nich ísť nedá, alebo už vôbec neexistujú. Toto je len medziposchodie. Idem vyššie. Tak. Teraz sa nachádzam na druhom poschodí hotela Sigord, ktoré je o poznanie viac devastované, pretože tu už ani okenné rámy nie sú. Ešte to boli na dolnom. Idem po chodbe, ale pozriem napríklad sem. Toto určite boli tiež len izby, pretože vidno tu aj tu opäť sprchový kút. Tu bol asi záchod a izba. No, pravdu povediac, táto izba asi nebola moc dobrá, lebo tu keď aj bolo okno, tak tu nebolo vidno nič, len protilahlé záchody. Tá nice. Pozerať sa na druhých ľudí ako seru, no, to by som veru nechcel. To mali dosť blbo vymyslené, pravdu povediac. No ale tak, čo už. Pozriem semka. Samozrejme, je to len ďalšia izba, to je pravda, len tu je to už trošku lepšie. Aj keď tu chýba už celý blok, celý panel, kde bolo okno, ale tiež táto izba asi nebolo nič slávne, keď tu bolo vidno len protilahlý múr, respektíve protilahlé okna. No. Neviem, takú izbu dostať na hotely by som veľmi nechcel. Bez výhľadu. No ale tak, čo už. Táto je už lepšia. Lebo tu už vidno okolitú prírodu a tak. Tu dole určite pred hotelom bolo parkovisko. No a tuto už bolo trošičku lepšie. Poďme ďalej. Ďalšia izba, tuto vyzerá síce trochu ináč ako tej predtým. A určite tu bol tiež len sprchový kút a záchod, lebo však čo iné. Takže toto je o dosť viac zničené. Pozriem tu. Tu boli len izby, alebo respektíve tu možno bol nejaký taký väčší apartmán, pretože vidím, že toto tu je navzájom prepojené, tieto dve izby,
dverami, takže možno, že to bolo niečo luxusnejšie pre nejakých VIP hostí, alebo tak. Môže byť. No ku kraju nejdem, nechcem sa zrúbať stadeto. Tam môžeme si všimnúť, že kedysi to možno ohradené, oplotené bolo, ale teraz už nie. Teraz už sa tu dá dostať hocikade. Dokonca tam v tom plote je diera, takže to... Tu sa dostane hocikto. Tu je spomínaná výťahová šachta. Idem vyššie. Tu na schodoch je dokonca koberec, čož je nice. Tam vpredu si môžeme všimnúť FC Tatran Prešov. To je náš futbalový klub, pre ktorý sa teraz stavia nový štadión. Náš štadión futbalový, ktorý má byť dokončený, síce neviem kedy, ale má byť taký celkom pekný. Má byť vraj aj dejiskom nejakých majstrovstiev Európy. Neviem, či dorastencov, alebo koho, ale niekoho takého. Dobre. Poďme. Idem sa pozrieť sem. Klasika. Hotelová izba, nič zaujímavé. No tu už, ale v tejto izbe už sa mohlo bývať lepšie, pretože tu už človek nekúka na protilahlý blok, ale už má výhľad na prírodu, ktorá je tu pekná. Musím povedať, že toto je celkom pekná rekreačná oblasť, Sigord, a Prešovčania ju dosť vyhľadávajú. Nakoľko teraz tu znovu je napustená aj nádrž Sigord, ktorá tiež bola dlhé roky zanedbávaná. Tak je to tu už teraz trošičku lepšie. Akurát tento hotel tu stále stojí a chátra a je to škoda, pretože on by sa dal podľa mňa celkom dobre využiť. Lenže tento hotel už nechali tak schátrať, že proste ja si myslím, že tu sa neoplatí nejak do toho investovať do nejakých oprav, to fakt postaviť nový. Ale ja myslím, že uplatnenie a využitie by si tu našiel. Dobre. Pozrieme ešte semka, ale to je zase len izba. Tiež asi pre VIP. Vyzerá, že všetky poschodia sú navľaz rovnaké. Až na to prvé, ktoré malo aj taký druhý pavilón. Tieto vyššie sú asi rovnaké. Opäť medzi poschodie. Toto je už tretie poschodie. Lenže tak vyzerá, že ani tu nenájdem nič, čo by stalo za podívanú, pretože je to rovnaké. Ale aj tak to chcem preskúmať. Tu, toto tu, ja som teraz vošiel, to nejaký kamrlík, ktorý nevyzerá ako izba. No to určite nebola izba, kto vie, možno nejaký sklad niečoho.
nejaký kumbal, ale určite nie izba. Izby boli tuto. No, znovu FC Tatran, nápisy. Tak vyzerá, že sa tu schádzali fanúšikovia Tatrana. Aj toto má prechod skrz. Nice. Stále Tatran. Dobre, no. Nič zaujímavé, len dá sa tu rozpoznať to, že tu sa schádzali dosť fanúšikovia Tatrana, ktorí to tu pomalovali. Tu vidno ešte starú tapetu, ktorá tu bola ešte vtedy, keď to fungovalo. Ale inak nič zaujímavé. Opäť len hotelová izba, ale toto nebolo pre VIP, lebo to nemá žiaden prechod skrz. To bola normálna hotelová izba. Neviem, čo tu mohlo byť. 1-2 postele a turcio. No. Dobre. Pozrieme ešte túto. Toto znovu má prechod skrz takto pre nejakých VIP hostí. No a vstade to je už celkom pekný výhľad z 3. poschodia. No čím som vyššie, tým sa viac bojím približovať k okraju, pretože to by bol hodne dlhý pád. Dobre. Poďme ďalej. Idem vyššie na 4. poschodie. Koľko poschodí to mohlo mať, panečku? No, znovu len medzi poschodie. Ale tak vyzerá, že už som na samom vrchu, pretože schodisko, ktorým som sem vyšiel, už ďalej nevedie. Takže dle všeho som na samom vrchu. Úplne najvrchnejšom poschodí. Dobre, znovu to prejdem takto po chodbe. Opäť tu vzadu vidno nejaký kumbál alebo niečo také, lebo je to malé na to, aby to bola izba. Príliš malé. Taký kamrlík. Vchádzam opäť do izby hotelovej. Samozrejme, tu už by nikto bývať nechcel teraz, pretože to už nemožné. Toto možno tiež bolo niečo pre VIP, keďže vidíte sami, že som prešiel skrz. Tu niekto nejakú prdel nakreslil. Nice. Pravdu povediac, pomaľované je to celkom dosť. No ale tak vždy, keď budova je opustená, schátrala, tak prídu sprejéri a posprejujú to. Tam na streche vidím nejaký nápis, ale čo to? Čo to je? Snažím sa to prečítať, ale neviem. Lebo tie písmená už sú dosť také sčúchané. Nedá sa to prečítať už. Tu môžeme vidieť krásny výhľad až na Branisko. Možno, že, neviem, tamto pohore vyzerá, že to je Branisko.
A Tatry odtiaľ to nevidno a okrem toho teraz je dosť zamračené, takže teraz Tatry vidno nebude. Tatry je vidieť z Prešova od zastávky MHD Vansovej, ale to musí byť fakt pekné počasie. Ale aj odtiaľ to je celkom pekný výhľad. Prešov samozrejme nevidno, lebo je za kopcom, ale vidno tu okolité hory, ktoré sú tam. No dobre, tieto vrchy, v ktorých sa nachádza Sigord, sa volajú Slánske vrchy. Slánske preto, to sú tieto, Slánske preto, lebo kedysi sa tu ťažila soľ, ktorá sa následne odparovaním soľanky získavala v solivaroch Prešov. Bola to veľmi dobrá a kvalitná soľ, ale žiaľ, solivári nechali zakapať a tak sa už kvalitná prešovská soľ nevyrába, čo je veľká škoda, pretože to bola fakt dobrá kvalitná soľ, ktorá sa aj vyvážala a Prešov z toho profitoval. Pritom bolo aj v správach, že hrozí salinizácia soľankou, pretože voľakde tu pri Prešove vraj unikala soľanka. No, dobre, tak nariekajú, že uniká soľanka, ale neťažia ju. To mi hlava neberie. Však keď je, hádam, tej soľanky veľa, tak obnoví sa ťažba, nie? A môže byť z toho opäť kvalitná soľ. No lenže za všetkým hľadajte peniaze. No. Proste ľudská nenažranosť, všetko sa rozkradne, všetko sa zničí. No a potom za prvé Prešov nemá z čoho profitovať a nie len Prešov, ale vôbec všetci. Ľudia živoria a ešte k tomu dochádza aj k takýmto ekologickým katastrofám, ako je salinizácia pôdy. No, toto už je teda riadna výška. Som opäť v nejakej VIP hosťovskej izbe, kde sa dá takto prejsť skrz. Ale nič. Nič tu není. Všade je všetko rovnaké. Akurát to dolné poschodie bolo také trošičku iné, lebo tam malo ešte jeden pavilón. Tu už končila aj výťahová šachta, ktorú môžeme vidieť tuto. Tak. Áno. No a teraz opatrne, aby som sa do nej neskydol. Lebo to by som sa totálne že zabil. No a môžem ísť dole. Môžem ísť dole, pretože tu ďalej už nič není. Tu je len medzi poschodie, klasika. Toto je ktoré poschodie? Tretie? Áno, tak vyzerá, že tretie, lebo tam je to logo FC Tatran. To není logo, to je len proste taká malba. Pozerať sa musím pod nohy, lebo není tu zábradlie a toto schodisko je dosť nebezpečné. Opatrne. Ale dá sa po ňom celkom schopne ísť. To nie je ako Rytnici, kde som bol na Urbexe a tam normálne chýbali dosky, bola tam len kostra zo schodov, no tá pani moji, to bol teda zostup. Musel som ísť tak krok po kroku, aby som náhodou aby sa mi nepreborila noha. No, tu ďalej sa už nedá ísť, lebo je tu hotové smetisko.
Som dole na prízemí, vo vstupnom vestibule. Môžeme si to všimnúť. Áno. No a vlastne mám prebádané všetko. Vychádzam von a to je vlastne koniec dnešného urbexu v hoteli Sigord. Takže vychádzam von. Tu je opäť ešte vstupná brána, respektíve vstupné dvere. Vyjdem von, tu boli prístupové schody. Teraz sú zarastené bodľačím. No dobre, tak, ja verím, že sa vám moje video páčilo, takže zdieľajte, lajkujte, dajte odber a teším sa na vás pri budúcom urbexe, Prešovský urbex.